Večer, ja som rád, že vás tu vidím v takom hojnom počte. Som rád, že nám zachovávate priazeň a že ste si dnes večer našli čas. To, čo vám dneska ukážeme, je časť zo seriálu Keby bolo keby, ktorý trúfalo označujeme za jeden z najnáročnejších a najambicióznejších seriálových projektov, ktoré sa kedy na Slovensku vyrobili. Dúfam, že si to užijete. Ja som túto časť videl a ak sa vám bude páčiť aspoň tak ako mne, tak máme spoly vyhrané, aj keď diváka nikto dopredu nevie odhadnúť. A predtým, ako sa ďalej historicky znemožním, tak chcem všetkým poďakovať. Chcem poďakovať tvorcom, chcem poďakovať aj vám ostatným, ktorí ste si tu dnes večer našli ten čas s nami stráviť a dúfam, že sa budete dobre baviť.